Príjemné predpoludnie, milí priatelia. Mrzí ma, že som nedotvoril tých Petrov tiež takým menom, ale je to mimo mňa. Ja som veľmi rád, že v takomto komornom prostredí, lebo také zrejme je a tak ho aj vnímate a cítite, aj ste sa tu dobre cítite, môžeme využívať a pripravovať rôzne podujatia, na ktoré iní buď nemajú, alebo ku ktorým iní nemajú záujem ani vzťah, možno nemajú na to čas, možno je to od nich príliš vzdialené, čo sa týka myšlienkových a hodnotových pochodov. A preto si oveľa viacej vážim prítomnosť ľudí, ktorí chodia na naše podujatia. To otvorenie konferencie uskutočnil Peter preto, lebo to vyzeralo tak, že sa nebudem môcť zúčastniť. Nakoniec je tu aj kolega poslanec Ľubo Blaha. Prebieha parlament a okrem toho odchádza premiér na oficiálnu návštevu na prijatie prezidentovi Francúzskej republiky. Takže je toho dosť, čo nás, ako sa hovorí, sprevádza. Preto moje úvodné slovo by som považoval len za také, ako som ho teraz predniesol, s tým, že vás všetkých vítam. Prajem všetkým rečníkom, aby mali pútavé príhovory, ktoré vás zaujmú. Taký môj prístup k tejto konferencii je, že som Petrovi povedal, že by som bol rád, keby sme taký jednoduchý zborníček spravili z neho, aby nebol len v nejakej internetovej podobe, ale aj v takej tej hmotnej. No a budem veľmi rád, keď sa zapojíte do našej činnosti, samozrejme na tej odbornej a aj politicko-spoločenskej báze. Vždy ste tu vítaní a samozrejme, pokiaľ to čas dovolí aj, pretože viacerí ste ma požiadali o stretnutie, pokiaľ to čas dovolí aj pri stretnutiach a nových námetoch a zámeroch, ktoré by sme mohli spoločne uskutočniť. Vítajte ešte raz a to úvodné slovo, Peter Mináš, nech sa páči.